Naša jediná istota Aby pán ochránil svoj ľud pred klamnou mocou démonických duchov, vedie ho k písmu. Satan sa naopak všemožne snaží odvrátiť ľudí od pravého poznania písma. Pri každom oživení Božieho diela začne strojca zla vyvíjať mimoriadnu aktivitu. Čo skoro budeme svedkami posledného útoku proti Kristovi a jeho nasledovníkom. Klam sa bude tak veľmi podobať pravde, že ho rozpoznáme len na základe písma. Tí, ktorí sa snažia dodržiavať všetky Božie prikázania, okúsia nepriateľstvo a výsmech. Aby obstáli v nadchádzajúcej skúške, potrebujú dobre poznať, čo Boh nechal zaznamenať v písme a čo požaduje. Boha môžeme uctievať len vtedy, keď poznáme jeho povahu, chápeme jeho vládu a zámery a podľa toho konáme. V záverečnom veľkom boji obstoja iba tí, ktorí sa budú pevne držať biblického učenia. Pred svojim ukryžovaním Ježiš vysvetlil učeníkom, že bude zabitý a potom vstane z hrobu. Anieli sa snažili vštepiť tieto kristové slová do a srdc učeníkov – ale slová, ktoré si mali pripomínať, sa vytratili z ich myslí. Keď prišla skúška, Ježišova smrť celkom zničila ich nádeje. Zdalo sa, že pán ich na túto chvíľu nikdy nepripravoval. Biblické proroctvá nám zjavujú budúcnosť tak jasne a zrozumiteľne, ako Ježišové slová, ktoré povedal svojim učeníkom. Mnohí tieto dôležité skutočnosti nechápu, ako by ich pán nikdy nezjavil. Boh posiela ľuďom dôležité výstrahy. Od každej rozumnej bytosti vyžaduje, aby tieto posolstva brala vážne. Tresty určené tým, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu, by mali všetkých ľudí viesť k tomu, aby zistili, čo je znamenie šelmy a ako sa mu vyhnúť. Väčšina ľudí nechce počuť biblickú pravdu, pretože odporuje túžbami hriešného srdca mnohí sa prikláňajú k lživým satanovým výkladom, ktoré im vyhovujú. Boh bude mať na svete tých, ktorí prijali písmo za svoje jediné meradlo a základ každej reformy. Názory vzdelancov, vedecké teórie, rozhodnutia cirkevných snemov, hlas väčšiny, nič z toho, ba ani všetko dohromady nemôžeme pokladať za dôkaz pre alebo proti ktorémukoľvek biblickému učeniu. Naša viera musí stáť na jasných výrokoch. Takto hovorí pán hospodin. Namiesto toho, aby ľudia sami skúmali písmo, Satan upriamuje ich pozornosť na biskupov, duchovných a profesorov teológie, aby na nich zhliadali ako na svojich vodcov. Keď sa mu podarí ovládnuť mysle týchto vodcov, s ich prívržencov môže robiť, čo chce. Keď Kristus žil na tejto zemi, Prostí ľudia ho radi počúvali. Poprední kňazi a predstavitelia národa sa tvrdohlavo držali svojich predstáv a predsudkov. Odmietali jasné dôkazy jeho mesiášstva. Mnohých to miatlo. Neistotu v nich vyvolávala otázka. Je to možné, že by naši vládcovia, vzdelaní zákonníci, neuverili v Ježiša ako očakávaného mesiáša? Vplyv vzdelancov a učiteľov doviedol židovský národ k tomu, že zavrhol svojho vykupiteľa. Vyvyšovanie ľudskej autority. Ježiš predvídal, že ľudia budú vyvyšovať ľudskú autoritu, aby ovládli svedomie ostatných. To sa stalo kliatbou všetkých čias, ktoré nasledovali po tomto ježišovom varovaní. Pre všetky ďalšie generácie Biblia zaznamenala napomenutie, aby ľudia nenasledovali týchto slepých vodcov. Výklad písma rímska církev vyhradila duchovenstvu. Aj keď Reformácia dala písmo do rúk všetkým, zásada uplatňovaná Rímom bráni dokonca aj mnohým členom protestantských církví, aby sami študovali Bibliu. Sú vedení k tomu, aby prijímali učenie, ktoré predkladá církev. Napriek jasnému svedectvu písma, tisícky ľudí nemajú odvahu prijať nič, čo odporuje vierovke tradícií alebo zvykom ich spoločenstva či církvy. Mnohí prenechávajú starosť o svoje spasenie duchovným a spasiteľovo učenie si takmer nevšímajú. Sú však duchovní neomylní? Môžeme zveriť svoj väčší údel do ich rúk, ak sme vďaka Božiemu slovu nezískali istotu, že sú nositeľmi pravého poznania? Nedostatok mravnej odvahy vedie mnohých k tomu, aby nasledovali učených mužov. Zostávajú tak beznádejne uväznení vo svojej klamnej viere. Vedia, že písmo jasne predstavuje aktuálnu pravdu určenú pre našu dobu. Uvedomujú si, že jej hlásanie sprevádza moc Ducha Svetého a predsa dovolia, aby ich duchovenstvo odviedlo od pravého poznania. Verný až do smrti Cestu pravdy a vernosti Božiemu slovu si zvolil aj kňaz, profesor a rektor Pražskej univerzity Ján Hus. Niekoľko rokov po svojom vysvetení za kňaza sa stal kazateľom v Betlehemskej kaplnke v Prahe. Pre zakladateľa tejto kaplnky bolo dôležité, aby sa Božie slovo kázalo v reči ľudu. Veľká neznalosť Biblie spôsobila, že medzi ľuďmi všetkých stavov sa rozšírili rôzne nemravnosti, Hus káral tieto nešváry. Aby presadil zásady pravdy a čistoty, odvolával sa na Božie Slovo. Nepokoje na Pražskej univerzite spôsobili, že z Prahy odišli stovky nemeckých študentov. Mnohí z nich sa prvýkrát zoznámili s písmom práve pod vplyvom Jana Husa. Po svojom návrate šírili biblické pravdy vo svojej vlasti. Správy o tom, čo sa deje v Prahe, prišli až do Ríma. Pápež nariadil, aby bol hus súdený a odsúdený. Nad Prahou vyhlásil kliatbu. Hus odišiel na čas Prahy. Cestoval po svojom rodnom kraji a kázal zhromaždeným zástupom. Opatrenie, ktorým chcel pápež zastaviť kázanie Evanielia, spôsobilo, že sa ešte viac rozšírilo. V tomto období prebiehal v Husovej mysli bolestný zápas ak je cirkevná moc spravodlivá a neomilná, ako je možné, že jeho vnútro sa búri a nechce ju poslúchať? Vnímal to ako ťaživý rozpor medzi presvedčením, ku ktorému dospel úvahou a svojim svedomím. Najbližšie k riešeniu bol vtedy, keď si uvedomil, že jeho situácia sa podobá situácii v spasiteľovej dobe. Vtedy bezbožní kňazi zneužívali svoju zákonu moc na nezákonné ciele. Hus prijal zásadu a v kázaniach ju predstavil aj iným, že svedomie sa má riadiť príkazmi zaznamenanými v písme. Inými slovami, jediným neomilným vodcom je Boh, ktorý hovorí prostredníctvom Biblie, nie církev, ktorá hovorí prostredníctvom kňastva. Aby sa napravilo zlo, ktoré ničilo Európu, do kostnice bol zvolaný Všeobecný cirkevný snem. Hlavným cieľom snemu bolo odstrániť rozkol v cirkvi a zlikvidovať kacírstvo. Hus si uvedomoval nebezpečenstvo, ktoré mu hrozí. Počas celého koncilu stál pevne na strane pravdy. Pred zhromaždenými cirkevnými a svetskými hodnostármi vyslovil rozhodný nesúhlas so skazenosťou kniazkej vrchnosti. Keď ho vyzvali, aby sa rozhodol, či svoje učenie odvolá alebo podstúpi smrť, Zvolil si údel mučeníka. Rok po husovej smrti skončil svoj život na kostnickom popravisku a Jeroným Pražský, zástanca husovho učenia a jeho blízky priateľ. Niektorí vplyvní cirkevní hodnostári ho naliehavo žiadali, aby sa podriadil koncilu. Ponúkali mu skvelé vyhliadky ako odmenu za to, že sa zriekne svojho postoja. Jeroným odpovedal – Dokážte mi z písma, že sa mýlim a ja odvolám. Písmo sveté, zvolal jeden z tých, ktorí ho prišli presviečať. Dá sa a zda všetko dokázať z písma? K tomu môže rozumieť, kým ho církev nevyloží? Jeroným odpovedal. Zaslúžia si ľudské tradície, aby sme im verili viac ako evanieliu nášho pána. A poštol Pavol nenabádal čitateľov svojich listov, aby počúvali výmysly ľudí, ale vyzýva ich Skúmajte písmo. Hlas, ktorý zaznel na sneme v kostnici, zaznieval v mnohých ozvenách ďalšie stáročia. Husova a Jeronímova životná púca skončili. Ale pravda, za ktorú zomreli, nezahynie nikdy. Ich príklad viery a vytrvalosti povzbudil mnohých, aby stáli pevne na strane pravdy a bránili ju navzdory hrozbe mučenia a smrti. Nijaká výhovorka nás neospravedlní. Satan získava na svoju stranu ľudí tým, že jemnými nitkami náklonností ich spojí s nepriateľmi Kristovho kríža nezáleží na tom, ku komu svoju obeď pripúta, či k rodičom, deťom, manželovi alebo k priateľom. Pod ich vplyvom nemajú dosť odvahy, aby sa riadili vlastným vedomým povinnosti. Niektorí vyhlasujú, že nezáleží na tom, čomu človek verí. Stačí, že žije spravodlivo. Viera však utvára náš život. Ak máme svetlo a pravdu na dosah ruky, a pritom nevyužívame príležitosti počuť a vidieť ju, tieto hodnoty vlastne zavrhujeme, volíme radšej tmu než svetlo. Ak človek má možnosť poznať Božiu vôľu, nevedomosť neospravedlňuje blud a hriech. Keď pútnik dorazí na ráz cestie, smerovník mu ukáže, kam vedú rôzne cesty. Ak ho však ignoruje a vyberie si cestu, ktorá sa mu zdá správna, bez ohľadu na to, aký je úprimný, Pravdepodobne sa ocitne na nesprávnej ceste. Prvá a najväčšia povinnosť. Dobré úmysly nestačia. Nestačí robiť to, čo človek považuje za správne, alebo čo mu kazateľ označí za správne. Každý by mal skúmať písmo sám. Len mapa, ktorú máme v rukách, nám ukáže správnu cestu do neba. Vďaka nej nemusíme v ničom tápať. Prvou a najhlavnejšou povinnosťou každej rozumnej bytosti je naučiť sa z písma, čo je pravda, žiť podľa nej a povzbudzovať iných, aby urobili to isté. S Božou pomocou si musíme vytvoriť svoj vlastný názor, lebo pred Bohom sa bude zodpovedať každý sám za seba. Vzdelanci, ktorých ľudia považujú za veľmi múdrych, učia, že písmo má mystický, tajomný, duchovný zmysel, ktorý nemožno vyčítať z vlastného textu. Takýmto ľuďom Ježiš povedal. Či neblúdite, pretože nepoznáte písmo ani Božiu moc? Ak to nie je symbolická alebo obrazná reč, biblický text máme vykladať podľa jeho zjavného zmyslu. Keby ľudia brali písmo tak, ako je napísané, vykonalo by sa dielo, vďaka ktorému by do Kristovej cirkvi prišli tisíce tých, ktorí dnes stápu v rôznych falošných náukách. Mnohé časti písma teológovia pokladajú za nedôležité. Človeku, ktorý sa nechá viesť Kristom, však prinášajú veľa útechy a poučenia. Na pochopenie biblickej pravdy nepotrebujeme ani tak intelektuálne schopnosti ako skôr hlad po pravde, prevyšujúci všetko ostatné a úprimnú túžbu po spravodlivosti. Dôsledky zanedbávania modlitby a štúdia Biblie Písmo nikdy neštudujme bez modlitby. Len Duch Svetý nám môže ukázať význam rôznych skutočností. Len On nám pomôže správne pochopiť biblický text. Len On môže zabrániť tomu, aby sme si niektoré zložitejšie texty nevysvetlili nesprávne. Boží anjeli pripravia srdce človeka, aby pochopilo Božie slovo. Budeme uchvátení jeho krásou a posilnení jeho zasľúbeniami. Pokušenia sa nám často javia neprekonateľné, lebo si nevieme spomenúť na Božie zasľúbenia a čeliť satanovi biblickými zbraňami. Boží anjeli sú pri tých, ktorí chcú poznať Božiu vôľu v kritických chvíľach im pripomenú pravdy, ktoré práve potrebujú. O Božom duchu Ježiš povedal, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Ak nám má Boží duch v nebezpečenstve pripomenúť Kristovo učenie, najprv si ho musíme uložiť do pamäti. Čo skoro sa rozhodne o údele všetkých ľudí, každý Kristov nasledovník by sa mal úprimne pýtať Pane, čo chceš, aby som robil? Už dnes sa musíme usilovať o hlboké a živé prežívanie Božej pravdy. Nemôžeme si dovoliť stratiť ani chvíľu. Žijeme na území ovládanom satanom. Bdejme a buďme ostražití. Boží strážca, nech ťa nenachytajú, ako spíš. Mnohí ľudia sú spokojní, pretože sa nedopustili určitých priestupkov. Byť stromom v Božej záhrade nestačí. Máme byť plodní a nie zďovocie. V nebeských knihách je o týchto ľuďoch napísané, že zbytočne vyčerpávajú zem. Trpezlivá láska Božieho srdca neustále volá tých, ktorí Božie milosrdenstvo neberú vážne a zneužívajú jeho milosť. V lete nevidíme rozdiel medzi stále zelenými a ostatnými stromami keď prídu jesenné čľapkanice, stále zelené stromy zostanú zelené, ostatné stratia svoju zelene. Keď príde nepriateľstvo, fanatizmus, neznášanlivosť a začne prenasledovanie, maloverní a pokrytci zaváhajú a vzdajú sa viery. Praví kresťania však odolajú a zostanú pevní. Ich viera bude silnejšia a nádej jasnejšia než v čase pohody. Bude ako strom zasadený pri vode, svoje korene zapustí pri potoku, nebude sa báť, že príde horúčava, jeho lístie zostane zelené. V suchom roku bude bez obáv a neprestane rodiť ovocie.